Základná škola Sídlisko 2 vo Vranove nad Topľou má nové workoutové ihrisko, ktoré vhodne doplňa bohatú športovú infraštruktúru školy. Jeho výstavba stála zhruba 10 000 eur. Dotáciou vo výške 7 900 eur prispel Prešovský samosprávny kraj a zvyšné financie boli kombináciou kapitálových výdavkov školy a mesta Vranov nad Topľou. Workoutové ihrisko sme sa rozhodli vybudovať v rámci nášho areálu práve preto, lebo boli tie posilňovacie cvičenia v rámci interiérového cvičenia v podstate pozastavené počas pandémie, tak sme sa práve rozhodli vybudovať nejaké športovisko v areáli školy v exteriéri, tak aby si ľudia mohli popri bežeckých činnostiach, popri loptových hrách, aby si mohli aj zacvičiť a posilniť celé telo v podstate. S jeho výstavbou sme začali koncom júna, a v podstate v priebehu 2 týždňov bolo vybudované, osadené a celá akcia sa v podstate za 2 týždne podarila. Už na prvý pohľad vidíme, že sa podarilo pekné dielo. Ja verím, že bude plne obsadené. Už ten zápal a nadšenie v očiach malých detí alebo týchto žiakov z tejto základnej školy je povzbudzujúci. Ja budem veľmi rád, ak bude plne obsadené a bude využívané, lebo na to sa to budovalo. Prešovský samosprávny kraj podporuje športovanie mladých ľudí. Tá športová oblasť je dôležitá hlavne kvôli zdraviu, ale je dôležitá aj hlavne kvôli tomu, že dobu, ktorú žijeme, je veľmi zložitá a ťažká. A toho pohybu je málo. Práve preto treba naozaj povzbudiť mladých ľudí a byť im aj samým príkladom, aby športovali, aby sa hýbali. Street workout je v podstate spojenie funkčného tréningu s posilňovaním s vlastným telom, s vlastnou váhou. Pri výbere strojov sme vychádzali z toho, aby ten cvičenec mohol precvičiť celé telo. V našom workoutovom ihrisku sa nachádzajú stroje ako kardiostroje, bicykel, eliptický trenážer, veslovací trenážer, ďalej na posilnenie vrchnej časti tela, horný zdvihák, máme hrazdu a máme stroje bradla a šikmú lavičku, ktorá slúži na posilnenie brušného svalstva. Mne sa veľmi páčia tie kardiostroje, na ktorých si podľa mňa môže zacvičiť každý, pretože nie sú vôbec náročné a sú veľmi dobré na rozohriatie tela. Cítim už aj pár týždňov a pozorujem, že sa mi lepšie rozohriava telo a že sa mi lepšie potom následne cvičí. Veľmi sa mi páči tá časť, že môžeme cvičiť vlastnou váhou, aj hodnú časť tela. Rád používam tú najnižšiu hrazdu, pri ktorej môžete trénovať aj triceps, aj biceps. Cvičím tu už tak 3-4 mesiace a je vidieť ten rozdiel. Súčasťou nášho workoutového ihriska sú aj tabličky s presným popisom, ktorá časť tela sa precvičí na tom stroji a aj so správnym cvičením, pretože môže sa stať, že ak cvičenie nevykonáva správne, tak skôr si môže uškodiť, ako mu to bude prospešné. Workoutové ihrisko bude slúžiť žiakom školy v rámci vyučovania a zaujímavej činnosti a taktiež pedagógom. V popoludňajších a večerných hodinách, a to od marca do októbra, bude k dispozícii aj širokej verejnosti. Tréning by mal začať na kardiostrojoch za zariatím tela a potom kto si ako pripraví tréning, môže precvičiť vrchné partie tela, poprípadne spodné partie tela, takže dá sa tu za tú polhodinky 45 minút krásne zacvičiť.